No čo je, toto nie je Land Rover? Nie, nie. Jak je to možné? To je maskovaný Land Rover. Áno, presne. Áno, to je nejaký prerobený? Áno, sa za tými stromami sa premení na D4. Turbo. Dobre, takže ideme súťažiť aj? Nie, ideme sa dívať. Ideme sa pozerať. Či len taká tatkovská škola v Piesku, hej? Áno. Dúfam, že sa pohneme. Paráda. Na tej trave. Tak poďme. Dobre, poďme, čau. Na piesku, nie? Dievčatá, čo tu sledujete? Čo sa tu deje? Sledujeme, jak zapadol trochu. Čo? Tak zapadol a zavadzal tam strom. Páči sa vám to? Áno. Hej? Už ste niekedy boli takto na offroade, či ešte nie? Áno. Hej, bolí? No dobre teda. Takže sa vám tu páči a prídete aj na budúce, hej? Samozrejme. Výborné. Ešte bych to přisedal. Počkajte to, jak sa ti dá z druhej strany. No. No. Ešte kousek. Kousek tak vyjdeme nazad. Papierik nemáte, že? Ja som sa vynázovali. Ja som papierik, hej. No. Dobre, napíš si... Ja si to zapíšem. Nezapíšem. Dobre, dovi. Takže spadne, spolujazdec vystupuje, náloží, robíme to do kamery. Do kamery. Takže musí byť show, hej. Ja vím, že vy všetko víte, ale potom sa vrátite a nevíte. Že doprava, okolo toho stromu, hej. Idete na čas, prejdeš štartom, spúšťam stopky, prejdeš s cieľom, vypínam stopky. Pripraviť sa, pozor, štart. Lebo ste dostali parádne vysvetlenie. Ja aj to poznám. Áno. Keď bude tak, jak oné plešitr robí. Dobre, paráda. Ja, však máš tu dvoch navigátorov, dobrý, úsmiatých, čo chceš. Však máš tam práva ľava, čo robíš? Matej. Víš, práva? Tam. Však si ropiču, ideme do stromu a potom bude vylágoť doma. No ideme? Prečo? A jak bude cúvať potom? Neuvidí nás dozadu? Dobre. Neuvidí dozadu. Dobre. Oštartuj ťa 3, 2, 1, štart! A pridaj! Doľava! Ne doprava, doľava! Rovno! Veškám navigátor, vieš kade? Doleva! Choď doprava trošku jemne, dobre? Rovno. Hej! Za hlasom poď! Počkaj, tu je to dole. Tu je to dole. Doprava. No, doľava, sorry. Doľava, poď. Super. Za hlasom. Poď, vedej, tam je kopec, poď, hore kopcom. Uzavierka, poď a rovno, nikam, holo. Čaute, decka, no jak to ide? Veľmi dobre, už máme všetko urobené. Hej? Čo tá vedomostná súťaž, jak vám to išlo? Skvelé, najlepší čas sme mali. Áno, a všetko ste vedeli? Áno, o nie, okrem toho Ježka. Aha. No ale tak umiestnenie bude dobré, hej? Či bude pohár, či nebude pohár? Bude. Bude? Tak fajn. Musíš ho dostať, vyber si vždycky najširšiu stranu a keď budeš na tom, v podstate keď budeš na to moc tlačiť, tak to diskvalifikujem a dám ti minusové body, čo asi nechceš. 3, 2, 1. Ideš, máme. Nie si najširšia strana. Teslo, makaj, lebo mám krátky film. Makaj, Teslo, to ide, že ty si inteligentný. Igelitentný. Jaká pochvala. Ale to nevyzeralo moc presvedčivo, lebo si, že no však... Poza stronę.